Čaute. Dneska ideme na vianočný vyšľap na Martinské hole. A myslíš si, že budeme šlapať? Ty budeš, ale ma bude ťahať elektrikár. No uvidíme, lebo som nachcipaný, možno pôjdeme autom hore. Nie. Našťastie je v Martine veľa dobrých ľudí, ktorí nám pomohli dostať sa hore. Ja už nemôžem. Som out, počkaj. Maroško, aké to je? Dobre. Díky chalani, fest. Večer mám ísť ešte na pivo s chalanmi, tam už sa neukážem. Jasné. Mňa takto až navrch vyťahla miestna legenda Crazy Adam. Aha, bohače, to je nádhera. Kokos. Chalani s Maroškom nám ušli. Dáš pesť do kamery? Yes. Čo, Maroško, tak ako hodnotíš vyšlap? Výborný. Tak sa nám nakoniec podarilo šlapať, že? S kým všetkým si šiel? S Peťom, s Emerom a s... Ešte s jedným chalanom, že? Aj, ale neviem, ako sa volá. No tak dúfame, že to zistíme. Tak čo, ideme zaháňať aj my elektriku? Áno. Takže čaute všetci, ak je tu nejaký potenciálny sponzor, ktorý by nám vedel pomôcť s elektrikou, píšte. Tak počkaj, idem si aj ja po bicykel. Poďme, len bacha na tú skalu, vidíš ju? Nie, že to chytíš. Keď ho nájdem, dám ti ho. Ja som si zabudol dať sedadlo dole. Tak to fajne, som sa bál tej skaly, že ako to zvládneš. Lebo takéto niečo nás čaká, také, že strmšie prepady, korene. Ale do snehu, to ťa zastaví. To nie, Maroš, budeš mať nohy od snehu. Maroško, budeš mať mokré nohy. To by som mohol dať. Nie. Mohol. Však tak daj. Hi, my name is Maroš and welcome to Jackass. Podľa mňa máš slabý prevod. Tak to šlo, ja som myslel, že sa zamoríš. Áno, poď, musíme sa na niekoho nalepiť, aby si videl, kadiaľ to ide, dobre? Ty sa voláš Maroško? Ty kokos, tak ty si dávaš. A opatrne, šéfko, dobre? A stále sa pozeraj pred seba, aby si vedel, kadiaľ to ide. Maroško, to nie sú preteky. Maroško, čakaj. To Maroši? No poď. Môžeme? Ty? Idem. Ale... A s rozumom, dobre? Na tých koreňoch. Tu už sa niekto asi Nie. Ježiš. No poď. A bacha na to mlade. No neviem, na čo čakáme. No tak poď. Poďme. Jasné. A snaž sa menej brzdiť na takých šikmých koreňoch, dobre? No poď. Krásne, Maroško. Dobre? To prejdeš, kam sa trkáš? Veď čo, ale čo? Ty, Maroško, musíš trošku dozadu, dobre? Tak poď za chalanmi. Nechaj rýchlejších prejsť. Aj keď rýchlejšie ako rýchlejší. No jasné. No som tu. Poď spodnú. Ale že Maroško, no. Bacha na to bahno. Kam ideš? Maroško, kde si? Tu som. Tam jeden typek hundral, ale podľa mňa my nejdeme pomaly. Môžeme? Jasné. Ty? Hej. No poď, ideš dobre. Tu nás začnú trošku strminy, tak za bajk, dobre? A opatrne s brzdou. Za bajk, pozeraj sa pred seba a hľadaj si lajnu. Dobre? Ja to dosť klže za tebou. To mi nerob. Super, Maroš. Krásne. Krásne. Teraz som sa chcel spýtať, či tu je drobec. Čau. Jasné, čauko. Hej, zobral som aj drobca. Tým, ktorý má tu elektriku. Ja, že taj auto ste šli? Áno.
Po česky sa to bola borúvka, ale neviem, ako to bola. Čučorietka. Počkaj, ty vieš, ako je čučorietka po česky a nevieš, ako po Aha. Ďakujeme, som prekvapený, že celkom zvládzem s dýchom. Ako je to zlé, večer to bude ešte horšie, ale... Čo si taký prechorený? Hej, ale to každý vianočný výjazd. Začala mi 2,5 týždňová dovolenka. Takže do 7. januára. 8. ideš do školy, nie? No, tak ja 8. idem do roboty. Daj bacík. Hej, len počkaj, ak pôjdu chalani rýchlejší, tak ich popúšťajme. Ja neviem, kto je rýchlejší. Maroško toto ešte nešiel. A s rozumom, dobre? Maroško, kam sa zase pcháš? Aha, za chvíľku, hej. Ideme? A krič mi, keby si niečo netrúfol. Nie, že ťa zozadu zrámujem, dobre? No, takže ideme Borku. Prvý raz v živote s malým Maroškom. A sleduj si, ako ide trail, dobre? Tu je klopenka. Hop, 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 hop. Jasné, jemnučko s brzdami, dobre? Na tých koreňoch sa šmika. A dopredu, nie len popod koleso. Vítaj v Rock Gardene. Za chvíľku. A nezabudni pučiť zadok, tak ako si naučený, dobre? Prečo spodnú? Obišli sme rokáč. Že sme ho obišli, ten rokáč. A tu už s rozumom, dobre? Tu už aj trčia skalky. A keď tak dajme pauzu, dobre? Niekde. Bacha, tu je taký veľký prepad. Maroš, pauza, nechoď do toho, keď sa nemôžeš rozbehnúť. Vždycky na rovine pauza, nie v koreňoch. Ako sa teraz rozbehneš? Poďte kľudne. Maroš, poď ku mne. No zober si bajk a poď ku mne. Prečo nie? To bojí. Fakt to nechceš skúsiť? Pozri, ako ide opatrne. Dá sa to obísť, ten prepad. Tu je jeden prepad a potom obchádzaš. No poď. A za bajk. Poriadne za bajk. Poriadne za bajk. Za bajk, za bajk. A brzdi si. No vidíš. Maroško, za bajk. Nechoď do sedla. Sorry. Poď tiež ako chalani asi. Tu poď. Čo robíš? Ja ťa budem držať. Tu musíme dávať pozor. Ja ťa budem držať, dobre? Priprav sa, postav sa na bajk, daj sa do postoja. Ideme? Hej, Tak poďme. môžeš tu stať. A za bajk. Za bajk, za ňoho choď. Krásne, šéfko. Počkaj na mňa, niekde na boku. Maroško, čakaj. Môžem ísť rýchlo za ním? Díky fest. Len chytím pedál, aby som sa nezabil. Boha, Maroš, toto si prešiel sám. Aké to je? Dobre. Tu je to chvíľku také, že do boku, ale to podľa mňa zvládneš. A zase za bajk, moc to nerozbiehaj. Kontroluj si brzdy. Tu ešte. A to isté, krásne. Ty kokos. Úplne poprdeli, Maroško. Krásne. A za bajk, poriadne za bajk, poriadne za bajk. Tak, za bajk. A pusti brzdy. Bombovo. A tu stoj, nech stoj až na konci. Ešte ide asi auto, čo? Maroško, a tu je zraz, ale neboj sa ho. Priprav sa, sleduj, ako idú chalani, čo najviac za bajk a len si to pustiť, dobre? Čo najviac za bajk. Bom. V pohode? Čo sa stalo? Nevadí. Preto vravím, že dávaj pozor na tom. A nič ťa neboli, láska? Som myslel, že to bude trošku ľahšie. Ale práve si prešiel najťažšiu pasáž. Auto! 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 Ivan. Aký Ivan? No školy. Trošku som sklamaný, lebo jeden chlapčík sa ma tam tam natáčal a potom... To nevadí, že spadneš. To nevadí, že ťa aj natočí, keď spadneš. Ľudia padajú. A práve, že je fajn, nech ľudia vidia, že padáš aj ty. Ale si nemyslel, že iba
Že iba on padá. Presne. A tu na takisto, ako náhle budeš mať pocit, že niečo nedáš, tak zastaneme, ale zastavuj čo najviac na rovine, nie v strmine. Po dnešku ho sem už dlho nedostanem, hej, že, lebo on to pozeral na videu, čo som ja spravil a tam to vyzerá, že to je nič, hej, ale že keď už si v tých strminách, že podľa mňa bol dosť vystrašený teraz, tak som zvedavý, či mi na budúce povie, že ide znovu. Aj pôjde. Pôjde. Poď. Ideme? Hej. Či idú do spoláci? Ďakujeme. S rozumom, šefe, dobre? No, tam je uvoľnená skala. A vždycky za bike a don't walk, dobre? Nech je menší. Krásne si to ustal. Koky, už som ťa videl dolu. Veľký oblúčik, tak. A opatrne, hej. Maroško, radšej pomalšie, keď nevieš do čoho. Dobre. A vládzeš? Keď tak si môžeme dať niekde na boku pauzu. Podľa mňa ideš zbytočne rýchlo. A za bike a pred seba sa pozeraj. Už som ticho. To by nebol Maroš. Krásne. Bohača, Maruško. Neobchádzaj to, skús ísť cez to, len opatrne cez brzdy. Ježiš, tieto traverzy. A tu nás rozumom, dobre? Majú čo robiť tie brzdičky. Zapcha. Čaká nás jedna taká trojlinku, ťažšia pasáž a potom v pohode. Ideš? Držíš nožičky? To sa ide ťažko. Krásne! Tak a poriadne zabaj iba. A pusti to, už to pustí. Ty kokos! Maroš, pozeraj tú stenu. Aký ešte pôjdeme? Kokos, som si myslel, že spadneš. Nebojíš sa? Ty si blázon. Toto je ďalšie to video, ktoré máme nemôžem ukázať. Fantoma? To čo je? Fantoma my pôjdeme. Viete kde? Či neviete kde? A prečo sa prechádza na Fantoma? No lebo však končíme na straniach. Jaj, ale to sa nevolá Duky, či tam je potom... Je úplný koniec. Ale že my Dukyho nepôjdeme, ale ja sa malého bojím zobrať do toho konca Fantoma, že to... No. Skús sa mi nezabiť. Nič nevidím. Bacha, tu na radšej pošlap. Nič ti nehovorím. Kokos, Maroš, ty si frajer. Krásne. Prečo spodnú? Sorry. No vytiahni si bike hore. Ako? Vytiahni si ho hore. Ako? Keď ja nie som taký silný. Dobre. Veď tak si ho vytlač hore. Na čo ho máš dvíhať? A tu už ideme do hmly, tak dávaj bacha, asi sa budeš šmykať. Ja neznášam. No však nikto ju nemá rád. Ne? No jasné. Nič nevidno. Dobre, mohlo tu byť aj trošku krajšie počasie, že? Hej, tu je skočik. No, to neviem, čo sa... Čo? Nevadí. No chalani sa podľa mňa rozhodujú, či sa chcú trápiť v tomto, alebo v tom listi. Podľa mňa Fantom nie je vyhrabaný, nie? Taký vyjazdený, ale také ako toto. Nemal som sa vybrať tady, lebo tu je sama hmla. Tak si daj dole okuliariky. Kde ich dám ja? To svoje tu vrecka. No nie, nedám ich do svojho tu vrecka. Bože, tieto deti. Už mali aspoň nejaké čelovky. Máme čajík. Ale čelovky. Jaj, to ti nepomôže, no.
Naozaj? No jasné, to ti len trošku vysvieti. Tak prečo máme na aute hmlovky? No však, ale nemáme na aute čelovky, ale hmlovky. Aha. Tak ideme skúšať ďalej? Hej, tak poďme. Hej, tak idem sami. Ale s rozumom, šéfko. Krásne, Maroško. Krásne. Radšej kontroluj. Nepotrebujeme rýchlo jazdiť dneska. Ty vole, to si dal... Ty kokos. Ale to bol riaden prepad. A opatrne traverzy. No, to je istá chyba ako ja. Minulý týždeň vnútorná. Krás. Ježiš. Si v poho? Ty spadol? Hej, hej. No čo teraz? Neviem, idem sa nejak vyslobodiť. Čakaj, idú chalani. Tak som ja minulý týždeň. Maroško, poď sem, daj mi bike. Zostaň na tej strane. Prepáč. Pôjdeš ešte? Jasné. Len sme zaváhali. Ja som mi stadiel to. No však áno, len musíš nasadnúť na Ale bicykel. daj mi na trať. Nedám ti ho na trať. Uč sa sám nastupovať do trate. No poď to skúsiť, nič nejde. Opatrne, dobre? Vnútornú. Bohača, Maroš, ty si dávač. A stoj už stoj, nepúšťaj sa tam. Si pripravený? A Maroši? Áno. Môžeme? No poriadne si všetko chyť, dobre? Tu na je to ešte chvíľku strme. Áno, som. No tak poďme. A sme dole. Bacha, tam je bahno. Maroš! Tu stadiel pôjdeme. No asi po tejto ceste. Ja som potreboval. A ja nepoznám tu na traily. Odtiaľ to už iba Duky, či čo sa ešte dá ísť? Hej, alebo ten Partizan Trail, len sa musíš vrátiť pomerne ďaleko. A keď pôjdeme tadiaľ, to tak dojdeme na SMP cestu, nie? Lebo Dukyho ho nepustím ešte. Až keď budem mať vpredu aspoň 27,5. Prečo? Láska, lebo tam sú obrovské prepady. Tak ich obídeme. Neobídeme ich, tam to fakt nedáme, sľubujem. Dali sme veľmi ťažké traily, som na teba neskutočne hrdý. A ten Partizán je v pohode? No, my to ideme. Chceš trošku šlapať? Tak Maroško, tak poď ideme ešte traily. Odtiaľ s tým tam mám ťažký bicykel. Áno, skús nešlapať na ňom, dobre teraz, lebo to neumieme nikdy. Čakaj, ja zavolám maminke, či po nás príde. Prídeš po nás? No môžem po vás prísť, jasné. Ste tam, kde sme začínali? No, za chvíľku tam budeme, podľa mňa. No dobre, okej. Ideme? Odkoni, to som pedalovať. Stojíš! Nedá sa nám pedalovať. No lebo Maroško, ti padá reťaz a nemôžeš prepínať ako valibuk. Jaké je to tu úzke? Sorry, mali sme technický problém. Maroško, ty ideš iné bomby. S rozumom. Ty kokos, Maroš! Kokos, to je iná hrabanka. Toto ja neviem jazdiť. Maroško, všetko v pohode? To bola iná hrana, či sa mi to zdalo? Ale zvládol si, nie? Hej, videl. Kokos, to bolo dobre. Chvíľku si šiel rýchlejšie ako ja. Si mi ušiel. Ďakujeme, Fest. Pecka. Že nedali by sme to bez teba. Že normálne som cítil, jak ho ťaháš. No, A že šiel nalepený na teba. A ešte je to dlho na tú investičku? Nie. Teraz budeme vlastne kričať medvediu cestu. Takže budeme Potlačiť. kričať. Čo? Takže budeme kričať. Môžeme. Budeme kričať, aby nás medvedi nepočuli. Čo ideš kričať cestu? Cez medvediu. No tak zavrieskať. Áno. Dobre. Aby nás... Nechytili medvede.
Aby nás nenašli medveď. Nie, práve, že aby nás našli, ale skôr ako ich prekvapíme. Keď nám prídete, tak si s ním aspoň tu. Ty by si sa bil s medveďom? Neblbni. Láska, v živote si musíš bitky vyberať. A toto je vopred prehratá bitka. To keď uvidíš na videu, podľa mňa ti tak 3-krát dneska išlo o život. To nás zase chránite. Dobre, tak Ale zase som bol spočítaný. Ideme takisto ako predtým. Toto sa ešte nepočítalo, to bolo slabé. Tu je tá medvedia cesta, tak aj ty si zarev. Wow, wow, wow! A je tu. No na tom treba dávať pozor. Ježiš. Mároš! To by si nebol ty, kokos. Bombové to bolo. A to sme dosť hlboko. Mega pojazd, ďakujem fest. Kadiaľ pôjdeme, kadiaľ či kadiaľ? už len pocesty domov. Ale kadiaľ? Tam? Do kopčika troška. Počkaj, ale skúsim zavolať Lenke, že či už išla. Dobrotok. Daj mi minútu Nie, že a kde si? pri medveďovi. Ale do Riťky, lebo my sme vyšli inde ako som čakal, že vieme No, tak prísť mi povedz. na kolóniu Hviezdu. Pane Bože, no dobre. No, bude rada. Hej, vidíš, to mi nenapadlo. Tu len vyjdete ku tomu krmelcu a spustíte sa do... Ideme ťa ťahať, či ideš šlapať? Šlapa! No tak poď. Tak ste to videli, toto bol náš prvý vianočný spoločný pojazd. Skoro som sa pokakal o Maroška, ale zvládol to úplne nádherne. Dúfam, že sa vám to páčilo. Maroško, aké to bolo? Výborné! Naozaj? Áno, aj tie traily. A nebal si sa? Nie. Fakt? Ale ešte ma bavilo, ako ma ťahal na elektrike. Elektrika bola super. Áno, traja. Asi niekedy zoženieme aj my, že? Áno. Takže ešte raz, ak sa nájde nejaký sponzor, ktorý by nám vedel zasponzorovať elektriku, nech Maroško jazdí čo najviac, aj cez zimu, sem sa.